V roku 2006 vznikla umelecká skupina Kaša Boys, ktorá so svojimi umeleckými tvorbami zobrazuje politické a kultúrne udalosti na východnom Slovensku. Vyjadrujú sa k nasledovným témam: lokalpatriotizmus, centralizmus, demokracia a nacionalizmus. Podľa predsedu SNS Jána Slotu Maďari sú malí, krivonohí mongoloidi, vták Turul je obyčajný papagáj, kráľ Štefan je iba klaunom na koni a Kinga Göncová vyzerá ako slapatá bosorka. Uvedené pojmy dostali materiálnu podobu na košickej výstave. Takže tento projekt v podstate vznikol tento nápad niekedy, keď sa dostala v roku 2006 nová vláda naša k moci. A prvé, čo z tohto nejakého spojenia tejto vlády, kde vstúpilo SNS po pár rokoch, keď neboli vlastne vo vláde, tak prvé, čo sa ako keby dostalo na verejnosť, boli práve výroky Jána Slotu. Čiže preto vznikol aj tento projekt, kde sme vlastne si vybrali tie jeho také najmarkantnejšie výroky, ktoré najostrejšie. A tie sme v podstate neurobili nič viac, len sme z toho urobili ako keby reálne artefakty. Hej? Čiže možno podľa nejakého takého pravidla smotnili sme to do nejakého výstupu, ktorý sme naschvál dali do kontextu takého muzeálneho, aj keďže vychádzame možno aj z nejakého takého, že 100-krát povedaná lož sa stáva pravdou do istej miery. Čiže sme to chceli dostať do tej takej najbizarnejšej polohy. Hej? Čiže sme z toho urobili také múzeum, v podstate múzeum kuriózit. Keďže sú do istej miery, áno, na začiatku, čo som vlastne vravel, išlo o to, že tieto výroky a tieto staré traumy sa dostali aj za hranice. Ale bolo pre nás zaujímavé, či predsa už tam bol nejaký dvojročný odstup od toho do istej miery, od toho najväčšieho nejakého škandálu, ktorý bol medzinárodný. Tak aj pre nás bolo zaujímavé vôbec, ako ľudia to poznajú. Hej. No a jedna poloha bola tá, že aj ľudia v Čechách to poznali, vedeli, o čo sa jedná. Ale bola aj skupina ľudí, ktorí sa pýtali, že či sme tie výroky vlastne nejakým spôsobom vymysleli, neprikrášlili a tak ďalej. Čiže boli prekvapení, keď sme im povedali, že nie, to sú reálne výroky, reálne výstupy. A kde všade ste mali tú výstavu? V ktorých mestách alebo v ktorých štátoch? No, táto výstava vlastne vznikla v roku 2008, niekedy koncom roka. No a vlastne úplná premiéra tejto výstavy bola v Prahe, v pražskej galérii Noudy. Výstava sa mi páčila, bola veľmi zaujímavá a myslím si, že to, ako poňali tie slovensko-maďarské vzťahy, umelci, ktorí to tu stvárnili, bolo veľmi fajn a páči sa mi, že sa berie s nadhľadom otázka slovensko-maďarských vzťahov.